Dobre, takže pokračovať budem tuto na tomto takom notoricky známom mieste. Ako tu fakt, že sú ryby leto, zima. Len teraz sú tu ryby tak, že by som povedal, že vo výtere alebo sa idú vytierať, takže tie ryby určite spolupracovať nebudú. A čo sú tu veľké bolenie, to je taká raritka, že to absolútne nechce spolupracovať, vôbec nechce brať ani na mušku, skoro na nič. Raz za čas sa stane, že nejak trošku sa poblaznia a zabere vám jeden. Takže idem vyskúšať skôr nejaké veľké karase, tu sú fakt, že obrovské karase, také dvojkilové. Po prípade nejaký pekný jalček sa tu skrýva veľakrát, taká 60-ka, 50-ka, to sú fakt, že už pekné ryby na udicu. A neviem, čo ešte chytím, možno ako pleskáča, a možno, že nejaký, neviem, no občas sa podarí aj nejaký ten zubáčik, taký, čo ja viem, menší určite, lebo na červíky viem, že oni majú radi. A tu niečo zarabovalo rovno dole, ale to bol rabunk. Taký by som povedal, že zubáčovitý, také cvaknutie tam bolo počuť. Takže ja to akože viem rozoznať za tie roky, čo fakt chytám tie dravce, tak už podľa toho cmukotu a cvakotu a všelijakého možného rabovania vo šplechotu viem presne, aká ryba to je, ako málo kedy sa pomýlim. Kvôli tomu, že fakt musíte počúvať a vedieť, kde nahodiť. Keď počujem, že viackrát sa vyhodil dravec tam na tom rohu, tak idem tam chytať. Dobre, takže idem vyskúšať. Ukážem vám udičku bude mať nejakú takú ľahkú a ukážem vám to zblízka celé a ideme na to. Dobre, takže zostava bude Jig Spin Black Master Cormorant, to je jedno ako hodica. 3 až 18 gramov, taká ľahšia jigerka, navijáčik, nejakú 3000 aj 2000, to je jedno. Háčik tu mám jednotku, tuším, že to je, áno, jednotka Gamakatsu Worm, nadväzec 45-ka, aby sa to tak nemotalo, a tu mám džeburášku 10 gramovú a udičku použite, hovorím, ako chcete, môže byť aj feederka. Takže ja použijem túto. Hlavnou nástrahou budú hnojáčiky spolu kombinované s dažďovkami, ale viac hnojákov by som tam dal. Lebo dažďovky, čo viem, tak je tu skôr účinné mať viac hnojáčikov, taký chumáčik hnojáčikov, to fakt, že tu reagujú na to perfektne ryby. Aj to, že tieto hnojáky domáce veľmi dobre voňajú. Už tu začali raz nejaké hríbky. Takže takto som to myslel, taký brutálny chumáč. No akože na toto chytíte fakt, že úplne každú rybu. Tie červičky sú trošku také, keby sa mi zdali trošku zmekli. Podávajú mi trošku. Dobre, môžeme ísť chytať. Dobre, takže ideme chytať. Hodím to tuto do rohu, ale hodím to takto, ale neviem, tu sa to dozaj občas trhá. Dúfam, že mi to nezobere hneď do toho. Dúfam, že mi to hneď nezobere do toho. Nejaký panel je tam zlomený alebo niečo také podľa mňa. A aby mi to tam nezoberalo hneď pod to, keď mi zatiahne džeburášku, tak hneď môžem otrhnúť. A ešte najlepšie, keď sa háčik zachytí do niečoho, že tu je 1 500 000 silónov a všetkého možného. Rozmýšľam možno, že pôjdeme na druhú stranu, lebo z tej druhej strany to budem hádzať tu do tohto stredu, do tohto prieplavu a tam by teoreticky mohlo byť dobre. No a ak som už predtým hovoril, na túto techniku treba často prehádzovať. To není, že budem náhodené mať, ja neviem, 20 minút na jednom mieste. Po minútke, minútka maximálne, keď to žiadna ryba neatakuje, nepríde k tomu, nezožere to, tak prehádzujem ho. V podstate s touto technikou hľadám ryby. No, dúfam, že to nie je zachytené, dobre. Mám strach, že to veľmi často som to tu trhal voľakedy. Neviem, koľko mám tu tých džeburašiek. Sranda je, že ak to tam hodím, tak tie bolene sa trošku za tým otočia, ale nič. Už som aj viackrát skúšal len čisto červíka, jedno háčik, taký malý háčik navlečeného celého červíka, jedného hodiť tam, alebo jednu dážďovku hodiť, nehať splavovať. Možno to aj dneska vyskúšam, možno, že dneska budú spolupracovať viac, ale viackrát som to skúšal a nič. Im ten prepad už, ak to pomaly čudne prepadáva, videl som tu rybičky minulé plávať a iba tak občas do nich išli, akože sú veľmi opatrné tie bolene. Prvý rybkáč, malý ostriežik.
Tu mám buteráčik. Ďalší ostrežik. Taký typický s tými bodkami. Neviem, čo to je. Či to je nejaká choroba, alebo len nejaká... Neviem. Kto viete, že čo to je, to sa o to akože zaujímate a máte nejaké poznatky, že čo toto je za vec, tie bodky, tak mi napíšte do komentára. Neviem. Ja by som len hádal, že to je nejaká choroba, alebo čo. Pekne kusnutý už od nejakého dravca. Neviem, čo to môže byť, ale na Dunaji to je bežné. Na Dunaji skoro každý ostrež tam. Dobre, tak dal som 4 háčik. Je o dosť menší, tak snáď budú trošku lepšie brať na to tie menšie ryby. Pri vyťahovaní sa mi podarilo seknúť do boku chudačika malého zubačika. Zubadielko. Ale tam sa obšmietal okolo toho ináč. Určite okolo tých červíkov, lebo im sa to páči. Kam ty ideš, ty magore? Však normálne vylez z toho. Dobre, čau. Niekdy příště. Jaká lopata. Úplná lopata. Pekný pleskoň. Pekný. Už je pekná rybka. To už je macek. Taký 45-ka. Pekný pleskač vysoký. Pekný súboj spravil. Tu sú veľmi živé tie ryby, lebo je tu mŕte teplá tá voda. 18 stupňov. Aj teraz som chytil toho pleskača, máme teplejší jak vzduch. Maličký cucu. 15 cm zubačik. Im sa páči ten chumáčik červíkov, to sa im vždycky tu páčilo. Taký fakt, že pibivinko. Normálny klasický zubač. Veľkoústý, len úplne miniatúrko. Rýchlo opustím a ideme chytať. No dobre, presuniem sa ešte na štrkovisko, lebo ani to vidieť na diaľku, ale tam na tej strane to je vidno, že občas tu spustia dole vodu, že neviem čo, toto je proste vyteká z osov naftu voda, neviem, či tam niečo prestanú chladiť, alebo čo, a padne tu voda o nejakých 10-15 čísel a tie ryby úplne odtiaľ to odídu hneď. Tu predtým sa hemžilo veľkými pleskačmi, no som ich videl tesne pod hladinou, zrazu všetko išlo preč, ak začala klesať voda. Nebudem tu zbytočne, lebo už som dvakrát odšklbol, takže nebudem tu zbytočne trhať silóny, idem inde. No toto je jediné, čo sa tu môže stať zle, že spustia dole tú vodu a tie ryby odtiaľ to rýchlo odídu. Takže sa presuniem.
dobre, takže som sa ocitol zase na tomto istom mieste a budem sa snažiť chytiť nejakú rybu. Uvidím, koľko bude mať dažďoviek a koľko bude mať červíkov a potom možno budem feedrovať a skúsiť trošku aj nejakú bielu rybku, nejakú skúsiť. Od čo chytím, budem rád, lebo bolo ochladenie, teraz sa zoteplilo, uvidíme, jak budú ryby reagovať. Som zvedavý. Zobral som si dneska aj trošku také tvrdšie udice, lebo nechcem až tak trápiť úplne tie feederky, že dáva tam 100 gramové olovo a keď na to zaberie nejaká väčšia ryba, tak to fakt, že už je taká otázka času, kedy sa zničia tie udice. Tak idem to rýchlo nahodiť, lebo za 3 hodinky musím končiť. Takže montáž bude jedna. Takýto maličký blacket. Potom tu mám 1.0 Gamakatsu háčik, takéhoto tvaru. Tu je medzi tým 30 čísel, potom ďalších 50 čísel a potom tu mám, že 7 gramové, takýto väčší 7 gramový podvodný plavák a potom ešte asi takých, čo viem, 80 čísel, čiže celé to má tak cez 2 metre niečo. Tu mám 150 olovo. Je to na taký systém, že trošku to aj budem musieť doštelovať, ale dám sa musí ešte hore záražku rýchlo. Tak a takto to presne, jak som chcel. Dobre, tu dám takú guču 8 dažďoviek. Tam gumičkou zarážku. Takto. A je to. Dobre, na tú druhú udicu dám 3 dažďovky, také tučnučké. Trošku ich poprekladám, aby trošku viac držali. Tu mám taký 1,20 m nadväzec, 100 gramové olovo. Použijem také kaparárske udice. Koľko sú to? 3 deviny, 4,5 librové. Na viaky použijem tieto 8000 kaparárske Silon 50. Takú stiesnené to tu budem mať, ale nech to zvládnem.
No, pekná rana. Pekná rana. Čo to bude? A kope to dosť. Čo to je? Dosť to kope. Rána parádna. Ping! O hloudicu a hotovo. A hotovo. Kto to je? Akurát som sa pozeral na navi, ak sa vynorila ryba. Čo to je? Kto to je? Sumček. Mali linky. Pekne na kraji chytený. Použijem túto čínsku vec, lebo ma trošku kusol. No, pekne chytený. Šprťou chlata. Jaké šprťo? Taká 60 možno. Suníčik. Červotoč. Ale tak pekná rybka. Bojovná hlavne. Dobrý záber to spraví takáto ryba. Krásne odišiel. Dobre, takže to ešte raz nahodíme. Toto je tá úspešná montáž. Dlhý nadväzec. 3.0 háčik. Streknem to týmto Black Cat Bloody Worm. Aj 4. Nech to smrdí tak hnusne, nech to tie pleskače až tak veľmi nezaujíma, lebo tí to dajú do pucu hneď. Šláhnem to do stredu. Na také miesto, kde sa v podstate ani väčšinou nahodiť nedá. Tak odtiaľ sa sem sa moc nedá nahodiť z žiadnej strany. No dobre, tak zo pár dní prešlo a išiel som na ďalšie miesto. Vyskúšam ešte túto posledný krát člnu. To je také, nie je vôbec nejaké tajné miesto, tu je akože veľmi notorické miesto, kto tu chodí, tak toto pozná hneď z tohto záberu. Vyskúšam tú jednu hodím takto pozdĺž, kde nejde ten bordel, a druhú hodím do stredu. Uvidím, neviem čo som naplavilo, či som niečo naplavilo, dúfam, že nebudem trhať, lebo moc tých olov nemám a hlavne preto som chcel s člnom, aby som nemusel toľko trhať a aby som vedel aj s ľahším olovom nahodiť do prúdu a držať to napríklad v strede toku. Tak vyskúšam túto, som zvedavý. Už sa pomaly zvečerieva, takže by mal byť ten správny čas. Nemám zas ako vždy nejak veľa dažďoviek, malé rybky sa tu ukazujú. Uvidíme,
čo povedia druhé alebo väčšie ryby. Dobre, boostovať to budem týmto zázrakom. Nájdeme to prvú. No, je tam prvá rybka. Kopka, pekne kopka. Bolo to moc dlho nahodené. 20 minút, ani ne, 15. No, pekne kope. Čo to bude za ryba z ňu? A vidím chvost, čo to je? No, to je nejaký malý sumec asi zasa. Malý sumec. Sumček. Sumček somálsky. Ale v podstate zachytil sám, ja som myslel, že som s tým začal drgať ja a tak šklobal ľudičkou. A pekne sa chytil úplne na krajičku, to vidím. No je to úplne štuplíček, štuploš. Tak podľa toho počtu dážďoviek nemôžem čakať nejaké veľké ryby, pretože ani nechcem nejaké veľké sumce chytiť. No, horšie, že keď ho človek chytí a sa začne točiť, keď ho chytíte moc skoro, tak sa vám zatočí a ešte si pichnete aj háčik. Šušník. Vybinečko. No tak, ideme ho. Čučula. Peknú farbu mám ramorovanú. Pekný dizajn. Pekná rybka. To sa mi ľúbi niekedy nejaké správy, ktoré vyskočia pomaly do vzduchu. Dobre, super. A to, že ešte je celkom svetlo. Ale moc tu nebudem nejak dlho po tme. Do tmy sa možno ešte tak hodinku po tme a to tak maximálne do tej 11. tu budem. To hovorí max. Nechce sa mi tu byť, potom nohy ma bolia z toho. Som takto skrčený v tomto. Ale rozmýšľam akurát, že tiež, že ešte jedné záber, keď bude skôr zo stredu ako z kraja, tak to hodím obidve tak nejak jedno bližšie, druhé ďalej do stredu. Lebo vpred sa podľa skôr stredom idú ryby. Na tom kraji sú ešte není úplne vždycky. Pokiaľ tam nie sú buriny, alebo není to nejaký strom padnutý, tak v podstate nemá sa tam až tak niekedy o čo chytať tá ryba. A akože nabieha niekedy na brehy, že nabehne na breh a tam naháňa malé rybky. Ale väčšina aj veľkých kaprov, aj veľkých mrén ide stredom. Takže možno, že by mohla skočiť nejaká pekná mrenka. A takých 3-4 dažďovky to kľudne tu sne 80 mrena. Dobre, pokračujeme, idem to rýchlo nahodiť, je ešte tak fajnové, ináč krásne, tak podá slniečko, tak to pekne vyzerá. Krásna scenéria. Škoda, že to môže byť celá rodinka. Bolo perfektné, taký väčší čln, sa zakotviť aspoň na jednu takúto rybačku. Minútky sa vedel normálne vyjašiť aj.
Záber statočný, ale nič do prázdna. Neviem, čo to tak ohýbalo a že nič. Tu ale už je jasné, že to budem musieť obidve prehodiť do stredu. V strede proste sú ryby teraz. Takže ukončím dnešné videjko, budem to musieť už ukončiť, už je koniec lovu. No zaujímavé na tom to, že aj na jednom mieste, aj na tomto mieste, aj na tom predošlom mieste som skôr chytil sumca tak na večer a potom už nič. Potom už boli ešte nejaké 1-2 zábery a potom som už nič nechytil. To bolo veľmi zaujímavé aj teraz, že je za 5 minút 12 a od tej 10. to úplne zhaslo a odtedy 2 hodiny ani nebrnklo. Tak to pobalím a na budúce pôjdem zasa inám. No takže urobím také zhrnutie týchto 3 rybačiek, čo som bol. Tak na prvom mieste sa mi tak darilo klasicky, na druhom mieste očakávaná ryba, na treťom mieste tiež očakávaná ryba. Aj keď ten topol urobil dosť veľa podľa mňa, aj tie zmeny, že raz fúka severný vietor, raz južný vietor, teraz sa zase oteplilo na 25 stupňov, predtým bolo 16 stupňov, pozajtra sa má zase ochladiť na 16 stupňov. Tých 10 stupňov rozdiel v 2-3 dní, to je dosť veľa, tak to aj s rybami urobí svoje. Dobre, tak to pobalím rýchlo a idem domov. Takže na budúce sa tešte na ďalšie videjko a zase budem asi chytať na červíky a možno sa vydám aj na takú malú riečku, takú špinavú, čiernu. A uvidím, budem podľa počasia. Majte sa, držte palce na budúce a nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Budem len rád. Čaute. Tak teraz trošku budem skúšať túto z brehu. Na chvíľku vyskúšam kapriky. Nejaké som tu videl, že sa tu vyhadzujú, tak mám v aute nejaké veci od Biscarpu, takže to rýchlo prerobím jednu feederku na kaprika a vyskúšam pár kapríkov pochytať. Počasie podľa mňa také kaprovité. Idem vyskúšať. Uvidíme, čo to dá, no aspoň dúfam, že nejakých zo pár záberov bude. Dobre, rozmiešal som si tu krmívko Super Krill od Biscarpu. Mal som tam možno tak pol sáčku, tak som to tam dal celé. Tak trošku tvrdšie to dám také trošku to bude natvrdšie, lebo chcem, aby sa sekla sama tá ryba, tak použijem 60 gramové krmítko, hokejku. To spravím taký môj pseudorony rig, toto mini boily z mango. To dobre nadnáša, to úplne nadnáša bez problémov ten háčik, tak som tam spravil hneď takto bročík, aby to držalo presne v tej vzdialenosti, ak potrebujem. To by malo byť akože v poriadku takto. Zaujímavé pichnutý. Sír kapríčan.